Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level čestný boj. Bitku musíme vyhrať. Počkaj si, pokiaľ nezískaš výhodu a potom udri. For the win. Ciele, vyhraj bitku. Ku hrdinovej armáde aj ku armáde ogrov prichádzajú postupne posily. Napíš funkciu súčet, aby si zistil celkové zdravie pola jednotiek. Počkaj až do doby, keď budú mať tvoji vojaci viacej zdravia ako ogrovia a až potom zaútoč. Ideme vytvárať funkciu, ktorou zistíme súčet zdravia pre dané pole úplne od začiatku. Funkciu definujeme pomocou kľúčového slova def, nazveme ju s a parameter dáme p ako pole. No, potrebujeme nejakú premennú, kde si budeme ukladať celkové zdravie, nazveme ju z. Na úvod bude v nej samozrejme 0. Potom potrebujeme nejakú premennú, ktorá bude slúžiť ako index. Bude to premenná i. No a ideme na ten cyklus. Takže pokiaľ index je menší ako dĺžka pola, to pole získame z tohto parametra, tak budeme zvyšovať to celkové zdravie o zdravie aktuálneho prvku pola. Máme pole P a aktuálny prvok je PI a zaujíma nás jeho zdravie. No a nesmieme zabudnúť zvýšiť index o 1. Teraz to musíme tú hodnotu zdravia aj vrátiť. A vrátime ju až po ukončení celého cyklu. Keby sme to nechali tu, tak to vrátime hneď pri prvom prechode polom. Musíme to posunúť späť, keď tento cyklus sa dokončí, až potom vrátime celkové zdravie. Tak tu si nájdeme všetkých priateľov, všetkých nepriateľov a ideme získavať celkové zdravie vojakov aj ogrov. Takže dáme najskôr zdravie vojakov rovná sa. Zavoláme funkciu s argumentom priatelia. Potom zavoláme tú istú funkciu. Výsledok si uložíme do premennej zdravie ogrov. Tento raz zavoláme tú funkciu s argumentom nepriatelia. A budeme porovnávať to zdravie. Ak zdravie vojakov je väčšie ako zdravie ogrov, tak povieme útok. Bude to text, takže ponecháme tam tie úvodzovky. No a toto bude v cykle while true, takže pokiaľ bude zdravie vojakov rovné zdraviu ogrov, tak sa nič nebude diať a ako náhle získame prevahu, tak čestne zaútočíme. Odoslať. Prichádza posila pre ogrov. Prichádza aj naša posila. A teraz by sme mali mať väčšie zdravie, väčšie celkové zdravie ako armáda ogrov. A čestne vyťazíme. Prečo ponechať výsledok boja na náhodu?